Je posledný augustový deň, vitajte pri správach po slovensky. Prezident Alexander Vučić dnes obišiel zrekonštruovanú cestu z Rašky do Nového Pazara, ktorá má dĺžku 18 kilometrov. Práce vykonávala spoločnosť Nový Pazar PUT od septembra minulého roka. Obnova tejto cesty, ktorá bola vybudovaná pred vyše 40 rokmi, je ukončená 3 mesiace pred zazmluvneným termínom, keďže naplánovaný koniec prác mal byť až 25. novembra. V rámci prác bolo zrekonštruovaných aj 10 mostov, osadené bolo nové osvetlenie, systém pre odvodňovanie, vystavané boli aj nové podporné steny a podobne. Ako povedal Vučić po obhliadke prác, nová cesta je rovná ako pristávacia dráha, ľudia sú spokojní s kvalitou a ukončením tohto úseku, sú už hotové takmer všetky cesty v Ráškej oblasti, zrenovovať tu treba ešte cestu zo Sienice cez Kučice do Ivanice. Na obhliadke bol prítomný aj minister výstavby Goran Vesič, štátny tajomník Mirsa Derlek, predstavitelia Európskej investičnej banky, lokálnej samosprávy a spoločnosti, ktorá práce vykonávala. Internet pre mnohých je samozrejmosťou, no v niektorých častiach Srbska, aj keď ich je málo, ešte stále nie je zavedený. Predsedníčka vlády Srbska Anna Brnabičová avizovala, že do konca roka 2025 viac ako 90% obyvateľov centrálneho Srbska bude mať rýchly internet. Vysvetlila, že ide o investíciu v hodnote 500 miliónov eur, z ktorých štát bude investovať 250 a ďalších 250 budú investovať poskytovatelia internetu. Premiérka dnes navštívila Priepolie, kde sa slávnostne ukončil projekt Prepojené školy kroky do budúcnosti. V Priepoli na rýchly internet čaká 11 dedín, čo je spolu 6000 obyvateľov a premiérka sľúbila, že internet dostanú do konca roka 2024. Staropazovská obec aj tohto roku odmenila najúspešnejších žiakov, ktorí sa v minulom školskom roku úspešne posnažili či už v škole, alebo na najvyšších úrovniach súťaží. Odmenení dnes boli aj najúspešnejší učitelia. Slávnosť sa konala predpoludním v divadelnej sále v Starej Pazove, kde bolo hľadisko zaplnené do posledného miesta. Sedelo tu vyše 250 žiakov a 87 učiteľov zo staropazovských základných aj stredných škôl. Okrem nositeľov tzv. Vukovho diplomu odmenení boli aj tí, ktorí obsadili jedno z prvých troch miest na obvodnej, pokrajinskej alebo republikovej súťaži. Okrem ďakovnej listiny odmenení získali aj finančnú hotovosť. Ceny odovzdával predseda obce Stará Pazova George Radinovič, ktorý okrem iného povedal, že obec je hrdá na takýto počet úspešných žiakov a mladých ľudí, ktorí sú budúcnosťou našej obce. Potrebujeme šikovných a usilovných mladých, ktorí by ostali žiť a pracovať v Starej Pazove, povedal Radinovič. Medzi iným si cenu zaslúžili aj žiaci základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka na čele s profesorkou slovenského jazyka a literatúry Jarmilkou Dolinajovou, ktorá so žiakmi úspešne viedla školský časopis Oáza a ten získal prvé miesto na medzinárodnej súťaži. V redakčnej rade sú David Simendič, Lena Stankovičová, Mária Grbičová, Vasil Vrška, Emanuela Feldiová, Edita Hudecová a Elena Lakatošová. Takéto načasovanie podujatia deň pred začiatkom nového školského roka je veľmi dobré, pretože dáva žiakom veľkú motiváciu a nové sily do ďalšej práce. Dnes posledný augustový deň, zajtra prvý školský deň po letných prázdninách. V základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove je už všetko v úplnosti pripravené na prvé zvonenie. Počas leta sa tu renovovali 4 triedy, vymieniali sa podlahy, dokúpil sa nábytok, a to lavice, stoličky a skrine. A to všetko vďaka podpore z pokrajinského sekretariátu pre vzdelávanie. Tohto roku je jedna zaujímavosť, a to tá, že v 8. ročníku sú dve triedy, jedna s vyučovacím jazykom slovenským, druhá so srbským, čím sa cyklus uzavrel, a teraz v každom ročníku sú dve také triedy, čo je spolu v celej škole 16 tried. Pre všetkých žiakov na prvom stupni učebnice zdarma zabezpečila lokálna samospráva obce Stará Pazova. Prváčikov v slovenskej triede bude 24, z toho 12 chlapcov a 12 dievčat. Čo sa týka žiakov prvého stupňa, znamená, oni idú v piatok 1. septembra ráno do obedu a už idúceho týždňa od 4. septembra pôjdu po obede, znamená, tak sme si aj zvykli.
v predchádzajúcich obdobiach. Čo sa týka program, či bude týka programu, áno, tradične pre žiakov prvého ročníka terajší piatáci prichystali program, ktorý bude u nás v jedálni. Dávame vám do pozornosti novú výstavu, ktorá v galérii Miry Brdkovej sa bude otvárať v pondelok 4. septembra o 19. hodine. Pôjde o výstavu Korene, tentoraz už 9. ročník. Iniciátorom je akademický maliar Ján Agarský, ktorý v pondelok na vernisáži nebude chýbať. A vystavovať svoje diela tu budú vojvodinskí maliari, ktorí majú slovenské korene, podľa čoho sa nesie aj názov výstavy. Aktuálne šampiónky Srbska vo volejbale, volejbalistky klubu Jednota Stará Pazova s kolegyňami z Novobánoveckého klubu Omladinac dnes ukázali svoje humánne srdce a prišli podporiť v tomto roku v poradí už 20. pravidelnú akciu dobrovoľného darovania krvi. Je to po prvý krát, čo sa takto dohodli a skupinovo prišli darovať najvzácnejšiu tekutinu. Ako povedala jedna z hráčok, Mina Dragovičová, krv darovala po prvýkrát a bol to pre ňu krásny pocit, pretože pre ňu je to vlastne maličkosť, ale pre niekoho druhého to môže znamenať celý život. Po prvýkrát krv darovala aj jej kolegyňa Milica Medvedová, ktorá pre RTV Stará Pazova povedala, že je jej ľúto, že tak neurobila už skôr a preto je veľmi rada, že sa dnes zoskupili a tímovo prispeli k dobrej veci. Prisľúbila účasť aj na ďalších takýchto akciách. Volejbalistky sprevádzal tréner volejbalového klubu Jednota Stará Pazova Jovo Cakovič. Ako sa vyjadrila Jasna Petrovičová Živkovičová z Červeného krížu Stará Pazova, išlo o pekné gesto, ktoré by mohlo poslúžiť ako dobrý príklad aj iným klubom a spolkom, veď ich členmi sú zdraví mladí ľudia, ktorí sú na vrchole sily a sú ideálnymi darcami. Akciu tradične organizuje Červený kríž Stará Pazova v spolupráci s Ústavom pre transfúziu krvi Vojvodiny. Podľa meteorológov bude prvý školský deň polooblačný s prevahou slnečných intervalov. Oblakov bude nad Starou Pazovou najviac do poludnia. Teploty príjemné od 13 do 27 a slabý vietor pocítime zo severovýchodu. A na záver ešte tradične pohľad do kalendára. Dnes oslavujú Tichomír a Nora. Zajtra je začiatok školského roka a meniny má Drahoslava. Všetkým školákom želáme zajtra úspešný štart v škole a krásny veselý školský rok 2023-2024.